Elizabeth Hajch, Zasvetenie Kapitola 13. Druhé stretnutie so smrťou Konečne tu bol môj svadobný deň. Dnes sa mi zdá ako sen, že vstupujem do nášho salóna. V bielých šatách, s vlečkou, s čipkovým závojom na hlave a vkladám ruku do ruky svojho ženicha fotografujú nás, čo ma hnevá a znervozňuje. Potom ideme dole schodmi, zostupujeme do auta ozdobeného kvetmi. Za nami idú Gréta a moja sestiernica v ružových hodvábnych šatách sprevádzané dvoma bratrancami, s ktorými sme kedysi uzavreli väčšné priateľstvo. Obaja sú teraz švárni mladí dôstojníci. Potom môj 14-ročný brat so svojou smutnou, vážnou tvárou a štvoročná sestrička, pekná ako bábika. Pozerá sa s prevahou na množstvo dospelých. Potom veľa, veľa príbuzných. Pekná teta Rafaela, oblečená ako kráľovná. Potom mama môjho snúbenca a konečne moja mama. Ešte vždy žiarivo krásna a mladá. S otcom, ktorý je vo fraku a cilindri veľmi elegantný. Ale keď vidí, že sa smejem jeho cilindru, usmieva sa na mňa šibalsky, pretože tie formality považuje za smiešne, rovnako ako ja. Keby vedel, ako trpím v rukaviciach siahajúcich až k pleciam, najradšej by som ich strhla. Bráňa ich slobode. S kyticou v ruke a po boku svojho nastávajúceho s kvetom v gombíkovej dierke mám dojem, že sme dve kvetmi ovenčené obetné zvieratká, ktoré musia pod tyraniou všemohúceho mravu prejsť týmto divadlom. Najradšej by som utiekla, aby si nás zbor starých tiet, ujov, známych a cudzích divákov nemohol prezerať ako dvoch výstavných panákov. Viem, že teraz všetci myslia na to, čo považujú za najväčšiu svetosť. Naplnenie lásky ale s akým rozdielným poňatím. Viem, že niekoľko ujov si o nás hovorí hlúpe vtipy, ale nemôžem ujsť. Dlhá kolovna aut sa už valí ku kostolu. Vchádzame dovnútra a stojíme pred oltárom. Snažím sa byť sentimentálna a dojatá, ale nedarí sa mi to. Som triezva ako vždy. Počúvam trpezlivo ako duchovný, priateľ našej rodiny, Hovorí krásne a plné reči. Pozerá sa na mňa a vidím mu na očiach, že práve myslí na to, ako som ho prosila, aby nemal dlhú a nudnú svadobnú reč. Inak budem hlasno zývať s otvorenými ústami. Mama bola vtedy pobúrená mojou bezočivosťou, ale dosiahla som, že duchovný mal múdry a krátky preslov. Zaplať, pán Boh. Dlhá svadobná reč ešte nikdy neurobila manželstvo šťastným. Po prejave sa na nás vrhá zástup príbuzných a priateľov. Boskávajú nás, objímajú a stískajú nás tri štvrte hodiny. Starí ujovia využívajú príležitosť, aby mladú ženu poriadne poboskali a pritisli k sebe zo všetkých strán, čo som s tichým odporom samozrejme strpela. Potom sa všetko končí. Musíme ešte zniesť svadobnú hostinu. Konečne sa príbuzní a priatelia lúčia, prezliekam sa a odchádzam so svojím manželom na svadobnú cestu. Keď som sa stala po dlhom čakaní ženou svojho milovaného, zažila som najväčšie šťastie, aké som si predstavovala. Dosiahla som, čo som chcela – Stala som sa pred Bohom aj ľuďmi jeho ženou. Nebola už medzi nami tabuľka zakázané. Lúbila som ho vášnivo celou svojou bytosťou a on mňa lúbil rovnako. Zažila som najväčšie naplnenie lásky na tele aj na duši. A potom sa všetko okolo mňa zrútilo. Narazila som hlavou ešte silnejšie na čiernu stenu, ku ktorej som už niekoľkokrát došla. Stretla som sa po druhý krát v živote so smrťou. Ale tentokrát to bolo oveľa ťažšie stretnutie. Kým som čakala na šťastie, budúcnosť bola pevným bodom, ku ktorému som išla. Mala som niečo, na čo som čakala. Keď sa však očakávané uskutočnilo, stala sa budúcnosť zrazu prázdnou. Padla som do prázdna, pretože som nevedela, na čo mám ešte čakať. Veď čo by malo v budúcnosti ešte prísť? Dosiahla som predsa všetko. Čo ešte okrem toho mohlo prísť, bolo dobré na najvýš na to, aby to vyplnilo zostávajúci čas. Zostávajúci čas? Dokedy? A odpoveď bola: Do smrti. Musela som uznať, že hoci by som chcela v tomto živote dosiahnuť čokoľvek, čo by osud priniesol, môžem ísť rovnako ako všetci ostatní ľudia iba jedným smerom. Žiadnym iným, iba tým jedným k smrti. Ako dlho potrvá, kým tam dôjdeme, nemôže nikto vopred vedieť, ale raz spadne všetko do tejto prázdnoty. Musela som priznať, že ani naša láska nemôže trvať väčne, že skôr alebo neskôr musí jeden z nás zomrieť. A bude po šťastí. Keď som bola s manželom a pozerala sa do jeho krásnych očí planúcich láskou, zovrela mi hrdlo ľadová ruka a počula som v sebe otázku. Ako dlho budeš môcť vidieť tieto krásne oči? Čo príde v budúcnosti? Aj keby si bola veľmi šťastná a žila s ním dlho, nezvyčajne dlho, aj tak príde koniec. Skôr alebo neskôr rovnaký a môže byť iba jeden. Buď musíš zatvoriť ty jeho alebo on tvoje oči. Potom sa navzájom stratíte, potom sa musíte rozlúčiť. Čas letí neuveriteľne rýchlo a nehrá veľkú rolu. Či koniec nastane hneď alebo neskôr. Najväčšie šťastie, najväčšia láska, všetko sa musí raz skončiť. Všetko, čo bolo krásne a dobré, sa stratí. Pozerala som sa do nádherných očí svojho milovaného a pritom počúvala tento hlas. Vedela som, že aj keby som ho nechcela počuť, budem ho počuť nemôžem ho umlčať. Pretože má pravdu, hovorí pravdu. Často som videla, že ľudia sa správajú, ako keby bolo všetko väčné. Jednoducho nemyslia na budúcnosť. Väčšina ich žije s postojom, ako by nikdy nemuseli zomrieť, ako by aj tí, ktorých ľúbia, boli nesmrteľnými bytostiami. Nechcú uznať, že byť spolu tu na zemi je iba dar na krátky čas, pretože sa to raz musí skončiť. Skôr alebo neskôr zomrie jeden alebo druhý a všetko sa skončí. Ľudia na to nechcú myslieť, ale či už na to myslia alebo nie, je to tak. Žiadny človek to nemôže poprieť. Ale Aký má potom zmysel byť šťastný, keď osud tento dar človeku bezpodmienečne zoberie? Na čo je to potom dobré? Aby sme boli ešte nešťastnejší? Človek bojuje o šťastie a keď ho získa, už vopred vie, že ho musí stratiť. Čím väčšie šťastie, tým väčšia strata. Keď som ešte nebola taká šťastná, bola som vlastne. Áno, oveľa šťastnejšia, pretože som nemala možnosť šťastie stratiť. To jasne ukazuje, že je šťastný iba ten, kto nebol nikdy šťastný. Hm, aký strašný rozpor a paradox. Prečo je to tak? Pretože všetko trvá iba istý čas. Nič neostane väčšie, všetko zomrie, všetko pominie a všetko musí pominúť. Ó, čas! Ó, pominuteľnosť! Ako dlho ešte bude musieť trpieť v tvojich reťaziach? Ako často ešte narazím hlavou na tvoju čiernu, nepreniknutelnú stenu? Otrávila si mi každú šťastnú minútu, pretože som si vždy uvedomovala, že v okamihu, keď som niečo mala, som to už strácala, pretože sa to muselo skončiť. Ale teraz ti ďakujem pominuteľnosť. Tým, že si mi nikdy nedovolila ani na minútu plne užívať pominuteľné šťastie, týmto trvalým utrpením som našla nepominuteľnú, nekonečnú väčnosť. Večné božské bytie. Vtedy som to však ešte netušila. Nevedela som, že tento stav, v ktorom je človeku ako napúšti a volá z hĺbky svojej duše o pomoc, je predchodcom vykúpenia. Ako sa píše v Svetej knihe v Biblii, som hlasom volajúceho na púšti. Spravujem cestu pána. Krstím vás vodou, ale ten, kto príde po mne, je silnejší ako ja, ktorému nie som hoden rozviazať remienky jeho topánok. Ten vás bude krstiť duchom svetým a ohňom. Vtedy som ešte neblúdila púšťou. Nevolala bez hlasu o pomoc a neprelievala neviditeľné slzy. Bola som pokrstená vodou, slzami, a nevedela som, že sa blíži čas, keď spoznám večné bytie. Pretože po tom stave nasleduje Ten, ktorý o sebe hovorí: Ja som skriesenie a život. Kto vo mňa verí, bude žiť, aj keby zomrel. Ten, ktorý krstí duchom svetým a ohňom. Ešte tu však nebol. Prežívala som stav Jána Krstiteľa. Volala som v púšti o pomoc, pretože som bola so svojím zúfalstvom sama ako v púšti. Svojmu manželovi som o svojom zúfalstve nechcela nič povedať. Bol šťastný a vôbec by mi nerozumel. Keď nemal také myšlienky, keď ešte sníval svoj sen smrteľných ľudí, prečo by som ho mala zobudiť a urobiť ho nešťastným? Nevidela som pre svoj stav nejaké riešenie, pretože žiadny človek nemohol povedať, že mám pravdu. Musel by na najvyš uznať, že všetko je pominuteľné a jedinou útechou je nemyslieť na to. Mňa však neuspokojovalo pomyslenie, že by bolo správne prehliadať skutočnosť. Ešte menej by ma uspokojovali rozprávky náboženstva o druhom svete. To sú vyplody fantázie, ktoré majú ľudí uchlácholiť. Šťastní sú tí, čo im môžu veriť, ale mysliaci človek chce mať dôkazy. Niesla som v sebe stály duševný tlak bez toho, že by som sa mohla od neho oslobodiť. Stály duševný tlak však skôr alebo neskôr ovplyvní telo.